No, čaute pri mojom ďalšom videu. Vidíte takéto niečo. Šaran. Sedemenko. A rozhodol som sa, že vyskúšam ešte spraviť nejaké takéto video, že aký to bude mať osoch. No a ideme riešiť takéto niečo. Vidíte, toto je smerovka. Takže ja som si zadovážil takéto čosi. A čakať. No a to je už takéto. Čiže tu už je ledka, osvetlenie okolia vozidla a tuto mal by byť LED pás. Ešte tu dačo hrkotalo. Čo tu hrkotalo? Aj kľúčik. No ďakujem pekne. Tak. Ďalší do zbierky. No dobre, takže ja som si to naštudoval, jak sa to ide robiť a idem to skúsiť spraviť, takže ja mám to stacionárne, natočím nejako, ak sa mi to podarí. Tak poďme na to a uvidíme, čo to bude.
No, je to hotovo. A takto to vyzerá. Paráda. A od spodu tá LED, no to teraz neviem, vyskúšam ešte možno, že ak zapnem svetla, ale to mi asi nepomôže, keď zapnem svetla. To a nie. Ak sa mi podarí večer po tme, že ako to svieti. Lebo vlastne ten originál, čo pozriete, tak vlastne to sú len obyčajné žiarovky tu. Je žiarovka, aj tu je žiarovka, asi sa mi zdá. Alebo je to nejako prepojené, neviem. A možno je tu ledka ináč. Ale nie takáto. Ja vám poviem pravdu, keď som to objednával, tak trošku ma zarazilo to, že výrobca udával aj na obrázkoch, že táto plocha bude po celom. To by bolo ešte lepšie, no ale zás na druhej strane aspoň to nie je veľký zásah do konštrukcie vozidla. Dúfam, že ma dobre počujete, lebo sused práve píli kameň, či čo robí. No, takže takto uvidíme. Čo vám poviem, poviem vám pravdu, je to objednané z AliExpressu. No, nestálo to málo, nestálo to veľa, ale tie plasty sú také, aké sú, ale čudujem sa, že to pasovalo. Nemusel som tak veľa dopasovávať, nemusel som z ničoho odpiľovať alebo nožíkom odrezávať. Takže chvála Bohu. Jediný problém je, čo si myslím, že konštrukčne vyriešené na všetkých autách, môže potom aj takto kľudne. Je bezpečnosť, keby takto drgol, hej, do toho, tak aby sa vám ho nevylomil. Tak zrkadlo je zasvaknuté. To znamená, že som to musel použiť takéto čosi. A je to riziko, že to praskne, ale neprasklo to. Chvála Bohu. Boh vie, čo stojí nové zrkadlo. Nechcem ani vedieť. Dobre. Tak, ak sa mi podarí natočiť video, tak ako to ešte v noci vyzerá. A či to celé funguje. Tak, ďakujem za zhliadnutie môjho videa ďalšieho. Toto bolo veľmi krátke videjko. Chcel som sa s vami o tom podeliť. No a uvidíme, ako budem mať aj takéto video odozvu. Tak, ďakujem za zhliadnutie, ďakujem za každý like a hlavne odber. Nič vás to nestojí, dajte si odber. Tak ahojte. Say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful, where you feel life gets you down, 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 gets you down, down, down. Say it louder, say it louder.